Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste, dnes výnimočne bez prážu, každopádne my ideme o Reále Madrid. A tak zdravím Mareka, čauko Marek. Ahojte, zdravím vás. A taktiež Pepa, čauko Pepo. Čau, čau. Dneska máme tu teda podcast o Reále Madrid, v YouTube časti Klasika zhodnotíme, ako sa darí, ako sa nedarí, pozrieme sa na kontrakt Ancelottiho, potom na Luku Modriča, Tonyho Kroosa, Viniciusa, Bellinghama, samozrejme tá kauza, aj toto stále rezonuje. No a potom v tej hero časti trošku zašpekulujeme o Kylianovi Mbappém. Trošku nás tlačí čas, takže nebudeme to nejako špeciálne naťahovať, ale hoši, predsa len taká jedna kvízová otázka. Dnes 8.3. oslavuje Florentino svoje narodeniny. Viete, koľko trofejí pod ním Real vyhral? 55? 55? Pepo? Typovačka 73. Marek bol bližšie, rovných 60. Takže Florentino Pérez, pozdravujeme, želáme veľa šťastia. No ale poďme sa už pozrieť na situáciu už tak tradične, teda v La Ligue a nejako to rovno prepojíme aj s tou Ligou majstrov. Takže k dnešnému dňu, 8.3. Real Madrid na čele La Ligy, 27 zápasov, 66 bodov. Na druhom mieste Girona, potom tam je Barcelona, potom už je tam nejaká medzera, Atletico Madrid. K tomu všetkému teda Real vypadol v Copa del Rey proti Atletico Madrid. Vyhral kráľovský superpohár, no a vlastne čerstvo postúpil cez Lipsko v Ligi majstrov do štvrťfinále. Marek, tradičná otázka. Spokojnosť? Tak určite, ako by niektorí povedali. Jasné, no takto Vilko, vieš, keď sme sa bavili naposledy, niekedy pred sezónou to bolo, nejaké očakávania a tak ďalej, tak pamätám si na Vladenkové slova, ktorý povedal, neviem, či si mu aj ty neprikývol dokonca, že Ancelotti po pár mesiacoch bude out. Nakoniec sa to vyvinulo trošku inak. Ancelotti predĺžil zmluvu. Real Madrid je prvý v La Lige s pekným bodovým náskokom. Ligu majstrov, dá sa povedať, že sme prešli celkom v pohode. No a teraz sme s odretými ušami postúpili cez Lipsko. Čiže ako takto celkovo spokojnosť v líge, dá sa povedať, že je to také všelijaké, lebo zbierame dôležité body, teraz sme síce pár ich stratili, niektoré spravodlivo, niektoré nespravodlivo, to už všetci vieme asi. Jak už narážem na tú Valenciu. Dostaneme sa k tomu. Toto nebol dohodnutý scenár, upozorňujem. Takže tá liga, okrem toho Atletika zápasu, hej, ktorý sme prehrali, ale zároveň nás aj zobudil, čiže možno na niečo tá prehra bola dobrá, tak dá sa povedať, že celkom ľahký priebeh má tá liga. Teraz sme, hovorím, stratili pár bodov, ale zároveň stratili aj naši súperi, aj Girona práve neprežíva nejaké také plodné trojbodové obdobie. Tiež tam mali pár zakopnutí, aj my sme mu ukázali dvakrát zo skore 7-0, že ako sa to robí a kto tu má nárok na titul. Takže máme veľmi dobre našliapnuté, ak nejakú výraznú chybu nespravíme v La Ligue, tak myslím si, že ten titul by mohol byť náš a zaslúžený, ale nechcem ešte predbiehať. Hej, to je fakt, že nemôžeme zakopnúť, nemôžeme robiť nejaké experimenty, ako sme to videli v zápase s Lipskom. A mali by sme dokráčať pomalými krokmi za tým titulom. Všetko sa to bude teraz kryštalizovať aj v tom marci. V apríli nás bude čakať ešte El Clásico. Barcelona na druhej strane teraz trošku aj stiahla manko, aj na Gironu, čiže ešte to môže byť celkom zaujímavé. Čo sa týka tej Ligy majstrov, aby som aj tam išiel nejak viac do hĺbky, tak dá sa povedať, že skupinu sme vyhrali s plným počtom bodov. Teraz by som sa skôr venoval tomu Lipsku, bolo to veľmi nešťastné, aj ten zápas vonku by som povedal, kde sme aj boli z fanklubu ako zájazd, bolo super, tam sme vyhrali 0-1, ale to, čo sme predviedli doma, tak to bola jedna veľká katastrofa z môjho pohľadu. Som tak vyzdvihol, aj som dal takú storku na Instagrame, že, lebo som čítal naozaj komentáre, že to je taktika, že hrali sme na výsledok a neviem čo, no nebola to taktika, nebola to taktika. To je špatný proste. To bol celý, ako tento zápas fakt, že ja verím, že opäť nám poslúži ako facka, ako som spomínal už ten zápas s Atletikom v lige. Verím, že to bude pre nás facka, že sa preberieme a trošku sa zobudíme na to štvrťfinále.
Uvidíme, ako supera nám osud privedie do cesty. No a tam to bolo celkom zle a hovorím, taktika to nebola, lebo Ancelotti hneď reagoval v polčase, hej, poslal tam Rodriga, keby to bola taktika, tak zostaneme tak, nie, v tej istej zostave a nejak to ukopeme, ale proste potrebovali sme nejakú zmenu, potrebovali sme nejaký nový nádych, náboj, nehovorím, že sa to nejak úplne že zlepšilo dokonale, ale predsa nejaký rozdiel medzi tými polčasmi tam určite bol. No ale celkovo, fú, mali sme obrovské problémy, to Lipsko hralo dosť aktívne, presovalo, a my sme na nich jednoducho nevedeli. Ancelotti tam dal ten nejaký experiment s piatimi stredopoliarmi a nedopadlo to asi podľa predstav. Akože, neviem, veľmi, veľmi zlé pocity som mal z toho zápasu a ešte raz dôrazňujem, dúfam, že nás ten zápas preberie a po reprezentačnej pauze proste budeme šlapať. Ešte teraz nás čakajú, tuším, nejaké dva ligové zápasy, ak sa nemýlim. A hneď prvý zo Celta Vigo, čiže uvidíme, no ako ak pristúpime takto k tým zápasom Ligy majstrov, tak ďaleko to nedotiahneme, to hovorím na rovinu, ale zase máme veľmi kvalitný káder, máme, hráme dobre, aj tí chlapci hrajú proste celkom dobre, hoci máme teraz posledný mesiac takú krízu, ktorá škrípela, aj by som to úplne až trošku. Akože veľmi by som z toho ešte nerobil nejaké veľké halo, ale no, verím, že to bude facka, že sa nakopneme znova a v tej Lige majstrov si potvrdíme to meno, ktoré tam máme. Mm-hmm. Pepo, ako ty hodnotíš vlastne aktuálnu sezónu? A rovno taká doplňujúca otázka. Možno taký jeden moment, alebo moment, hráč, hocičo, čo ťa možno tak na tej sezóne tak akože milo prekvapilo, ale potom na druhej strane tak akože sklamalo, pobúrilo. Či už to bude nejaký individuálny výkon, alebo nejaký okamih, moment, či už v rámci La Ligy alebo Realu Madrid. Mm-hmm. Já bych celkově tu cestu Realu hodnotil pozitivně, z pohledu toho, že myslím si, že před sezónou, když jsme viděli, že nepřišel Mape ani žádný jiný útočník, takže to nevypadalo úplně ideálně. Říkal jsem si vlastně, jakým způsobem to poskládáme v útoku a jestli Joselu má být hrot číslo jedna v Realu Madrid, tak to se nikdo asi úplně zbláznil. Tak jsem přemýšlel, jako, jak to Real vyřeší a musím říct, že Jude který předved jako předvádí skvělý výkony a vlastně i Ancelotti, že ho takhle vytáhl směrem dopředu, kde vlastně nikdy předtím jako úplně nehrál stabilně. A teďko musím říct jako trochu vykřičník před tím, co se teďkon děje, a to je to, ta předváděná hra, která vlastně nás teďkon poslední měsíc docela brzdí a spíš mi přijde taková jako únava na hráčích, že je vidět. Celkově vlastně Ancelotti teďkon moc nerotuje hráče a myslím si, že by bylo fajn na třeba ty lehčí zápasy trochu víc rotovat tým, jo? Že vlastně mám pocit, že někteří hráči jsou vytěžovaní furt i v těch těžších zápasech, samozřejmě v těch lehčích. Samozřejmě to je zapříčení hodně zraněníma, který nás hodně jako brzdili, což se nám takhle jako takovýmhle způsobem dlouho nedělo, že bychom měli takhle vážný dlouhodobý zranění, ale myslím si, že prostě málo se vytěžují hráči, takový ty B-čkový hráči, kteří jsou prostě na lavičce a vlastně nemají žádnou minutáž prakticky. Takže jsem na to zvědavý, jak se to bude vyvíjet dál, jestli to Ancelotti už teď začne trochu víc točit než doposud. A k otázce, co mě překvapilo a zklamalo, hele, já si myslím, že asi vypíchnu jednu věc a to je Rodrigo, protože jsem měl pocit, že tuhle sezónu už to bude ten hráč číslo 2 po Viniciusovi, který bude prostě táhnout ten útok a na tom začátku sezóny to tak vypadalo, že to fakt bude on a chvíle byl dokonce lepší než Vini. Ale teďkon zase poslední měsíc, dva, ta jeho forma je dost upadla. Vlastně i na číslech je to vidět, na hře je to vidět a vlastně není to ten Rodrigo, který ho známe. A je to pro mě trochu zklamání, protože už jsem čekal, že si tu konzistenci udrží a tu formu už si udrží a vlastně když nebude moc tahat Viny, tak bude tahat on, což se vlastně jako neděje. Jo, furt to stojí vlastně na dvou hráčích útoku a to je Jude s Vinym, což si myslím, že v Reálu na takhle velkém týmu je prostě problém. Marek, možno rovnaká otázka na teba. Ty nejaké všeobecne, že prekvapenie alebo sklamanie, či už individuálne, tímové, nejaký okamih, moment, hocičo. A potom možno, ty už si načal trošku tú tému, si preskočil, že tá forma v poslednom mesiaci, ja som si to tak vypichol tu, že hlavne od toho prvého zápasu s Lipskom, tam sa to niekedy tak začalo trošku lámať v neprospech Realu Madrid, vlastne posledných 5 zápasov, 3 remízy, 2 výhry. Tak čo je za tým? Alebo čomu to možno prisudzuješ? Pepo tu povedal nejaká možno únava, menšia rotácia a tak ďalej. Tak ľudne, ak by si tam mal ešte nejaký point k tomu doplniť.
Jo, ja ešte teda na tú prvú otázku, že čo ma tak najviac prekvapilo, alebo s čím nie som spokojný, tak prekvapili ma niektorí hráči, aj typu Brahim Diaz, keď dostane šancu, tak je ako motorová myš. Aj, to sme videli v zápase s Atletikom, aj, keď aj ani oblak ho nedobehol, nikto proste, že ten Brahim proste je fakt, že skvelý. A aj všeobecne tá lavička, že keď dostane šancu, to som napríklad nechápal ani proti Lipsku, že ten Brahim sa nedostal ani na ihrisko, že keď dostanú šancu aj tí striedajúci hráči, alebo napríklad aj Luka Modrič, hej, keď príde proste na to ihrisko, tak naozaj predvádza skvelé veci. A Brahim Diaz, proste toto všeobecne, že ako funguje tá lavička, tak to ma tak milo prekvapilo, že aj tí hráči, necíti z nich to, že sú sklamaní, že sedia, ale naopak je tam tá motivácia, je tam tá dravosť a nikdy sa ako keby nevzdávajú, keď nastúpia. Hej, takisto Koselu, hej, že jasné, že nie je to pre nás primárny útočník, primárny hrot, ale keď dostane tú šancu, tak proste ide dávať tie góly a darí sa mu. Hej, čiže to ma tak akože, ja by som ešte doplnil to, čo nebolo povedané, čiže toto ma tak veľmi milo prekvapilo. A prekvapila potešil tým pádom aj Nacho s Vázquezom? Oni sú tiež lavičkári. Vázquez áno. Vázquez áno. Okay. Vázquez nehrá vôbec zle za mňa. Hej, to je môj názor. Nacho je vlastne naša téma. To je obľúbené. Nacho, hej. O Nacho by sa dá hovoriť aj 40 minút. Ale skrátim to. S Nachom ja spokojný nie som. Hej, to, čo predvádza aj v roli kapitána, aj tú červenú kartu, čo tam dostal, ten zbytočný zákrok, nepamätám si presne, v ktorom zápase to bolo, ale Nacho, ako keby tam, to by som skôr dal do toho chlievika, že je nespokojnosť. Okay. A Lukas Vázquez teraz najmä, keď aj Carvajal, či už hral na stopérovi, keďže máme exkluzívnu bonitu v rámci zranení v tejto sezóne, tak sme tam hocičo už aj odsekom mačko psa hrali, takže Lukas Vázquez ma zatiaľ milo prekvapuje, sem tam aj trafi ten center do 16, čo sme neboli veľmi zvyknutí, a aj nejaký ten gólik dal, aj pred Vianocami, hej, sa postaralo to, aby sme boli na prvom mieste, čiže Lukas je celkom pohodlný, dokonca sa teraz aj skloňuje to predĺženie zmluvy, ale Lukas ma teraz, akože hovorím, v momentálnom rozpoložení, v ktorom som a v ktorom ma aj on nejak presvedčia, tak som zatiaľ celkom spokojný, ale značom nie. No, tak som trošku podrýpol. No. A nadviažujem aj na Pepové slova. Rodrigo je pre mňa skôr sklamanie. Presne tam boli aj porovnávačky s Brahimom, proste Brahim vyčneva vo všetkých štatistikách, ale proste aj napriek tomu nedostáva tú šancu v základe. Nehovorím, že hrá zle, stále jeho silné stránky sú to presadenie na malom priestore, dokáže urobiť, ale ja neviem, ako keby, neviem, či si pamätáte Viniciusa, keď tak začínal, že proste mohol mať 20 šanci a netrafil bránu. Hej, že pomaly mi to začína ako keby pripomínať aj Rodrigo tie časy, a ja nehovorím, že ten hráč na zahodenie je nič podobné, on to má v sebe, len je to podľa mňa v hlave, že nejak sa nevie vysporiadať možno s tým tlakom, lebo však aj v tom úvode, keď Vinicius bol zranený, tak jednoznačne si vieme skonštatovať, že ho nezastúpil, ani nepoťahol ten útok, hej. Tam to skôr ťahal Bellingham, Joselu a tak ďalej. Čiže toto je skôr tiež u mňa také menšie sklamanie, ten Rodrigo. A som zvedavý, že ako sa to vyvinie s príchodom zatiaľ nemenovaného Francúza, ale potom sa dozviete jeho meno neskôr. Čiže asi tak by som to... Pomocka chodí k vám už 3 roky. My si náhodou nevedeli, že kto má prísť. Áno, presne tak. Fanúšikovia Reálu ho nechcú. Nie, nechcú ho. Ale vieš, ja nepatrím medzi nich. Ja viem, že ty nie, sa nájde na našom Discorde stále ľudia, ktorí ho nechcú. Pozdravujeme našich borcov z Discordu, ktorí stále ľudia, že Mbappé ho nechcú. To by som ja by som ho tiež nechcel. Ja keby som fanúšik, ja by ho tiež nechcem. No však akože vieš, to je tvoj názor. Čiže ja by som ho poslal za trest do Manchester United. Počkaj, ešte by vás vyťahol z biedy náhodou, vieš. No však práve. A to by som ho chcel samozrejme tam. Hej. O Mbappé ešte budeme kecať. Budeme o ňom kecať určite. Vrátim sa ešte potom k tej otázke, ktorú si mi dal ohľadom tej formy, neformy v poslednom období. Hej. No áno, je to tak, proste je tam menší úpadok.
neviem, chýbal Bellingham? Toho... Rovná otázka. Určite áno, určite áno. Je to iné s ním a iné bez neho. A hlavne v tom, v tej hre aj bez lopty. Hej, tam je on silný, proste ten prechod do boxu a tak ďalej. Chýbal aj Bellingham. Tiež by som trošku apeloval aj na tie časté zápasy. Hej, to aj Carlo Ancelotti neustále ako keby zmieňoval, že je to proste zlé, ten zápasový kalendár. Máme akože určitú šírku kádra, to áno, ale nebudeme si klamať, proste nejaký vplyv môže mať aj tá únava na ten priebeh zápasov, takže je tam teraz takýto, hovorím, že teraz dúfam, že nás prebere tá reprezentačná prestávka, že chalani trošku, však budú to len tušiť teraz iba také priateľské zápasy, že bude to klíďo, píďo, vráťa sa bez zranení a budeme musieť postúpiť cez štvrťfinále a následne si potvrdiť ten titul v La Ligue. No. Ja by som samozrejme k tej forme ešte dodal, Pepa, za chvíľočku môžeš, že zranenia určite v obrane. Ja viem, že síce to Tchouaméni zvláda veľmi dobre, aj Carvajal na stoperovi by som povedal prekvapil, ale určite toto môžeme potom vypichnúť, že potom tí hráči chýbajú na iných pozíciách, potom tí ďalší hráči chýbajú na lavičke a celkovo to už potom nie je tak dobré, ale kľudne, Pepa, ešte na to naviaš. Já ještě bych se vrátil k tomu Načovi, jenom rychle, protože tam, co říkal přesně Marek, jo, že on prostě na to, jak je zkušený, jak dlouho v Reálu je a kolik zápasů už odehrál, tak bych o něj čekal takovou tu jistotu, jasně, že se nemůže měřit rychlostně s hráčem a podobně, ale vlastně, že si odehraje to svoje třeba jako Ramos v sebe, jo, že prostě pozičně je to nejlepší obránce, že od lavičku je každý mít zvápna, ale to se přesně neděje, jo, on nejvíc kde hoří, tak jsou přesně situace pozičně hra a góly z rohu, který prostě jsou to jeho hráči a podobně. A to je ten vlastně zásadní problém, že tam, kde by měl být on silnej, tak prostě není, že jo. Jo, rychlostně a tak dále, samozřejmě už si nebudem říkat, že dneska jako stíhá, to už prostě tak není, že jo. Ale ty přednosti by měl mít jinde a ty bohužel nemá. A proto prostě Orlien Tchouaméni je lepší na tom stoperu než na Tchouaméni, že přesně potom, jak říkáš, chybí jinde, no. Mě jinak velmi pobavilo tak v úvodzovkách, že medzi prekvapenia ste ani jeden z vás nezradili Bellinghama, takže si tak asi nejako čakali, že Boris bude dávať 25 gólov za sezónu a ešte sa nezastavil. Pepo, tak ako veľmi je dôležitý Bellingham v kontexte celého Realu Madrid? Ja už som nejako povedal, že vlastne chýbal aj ten posledný mesiac kvôli zraneniu a prejavilo sa to nejako aj na výsledkoch, môžeme povedať, pretože 3 remízy z 5 zápasov to nie je veľmi Real Madrid štatistika. Plus navyše ten herný prejav mne osobne tam veľmi chýbal. Ja som všetkých týchto 5 zápasov vlastne videl. A, no bola to nuda, povedzme úprimne. Hele, hrozne moc, pretože on je ta spojka medzi tou zálohou a tým útokem. A v podstate on dokáže presne, ako to bolo proti Lipsku, vzít ten míč a servírovať Viniciusovi proste skvělý míče. Jo, v podstate Bellingham má i spoustu asistencí na Viniho, nebo rozjíždí spoustu akcí. A i co říkal vlastně Marek, on je skvělej do té mezihry typu jako presování hry, vysoký pressing, který vlastně Real používá dost často, tak on je v tom nejsilnější. Jo. A vlastně stáhne sebou i to další hráče typu Viny a podobně, který prostě presují s ním, ale když tam on není, tak mně prostě přijde, že ten pressing Realu jakoby nebyl. Jo. Je prostě o dost menší a on je ten, který strhává na sebe ty hráče, který dělá prostor i pro to Viniciuse, že vlastně všimneme si jedné věci, že ve chvíli tam prostě Bellingham není, tak je naprosto standardní věc, že Viny je prostě zdvojovaný, je extrémně vlastně na blízku bráněný, ale s tím Judem najednou on má mnohem víc prostoru. Proto i Viny potom vyniká za mě mnohem víc, když tam na ploše je prostě i Jude. Marek, ty a prínos Bellinghama. Myslím, že ty si ještě u nás v podcaste naposledy nebol, že ty si ho Bellinghamovi ještě nerozprával. Tak ako si zatiaľ spokojný? No ja naviažem na tvoje slova, že sme ho nespomenuli pri tom príjemnom prekvapení. A je to tak? Je to tak? Ja som si to teraz uvedomil, že áno, lebo je to ako samozrejmosť, mne tak príde ako ten chlapec, keby hral u nás 10 rokov a neriešim, že je tu nejaký Bellingham, vieš, že berieš to ako štandard, ale pritom naozaj akože klobúk dole a myslím si, že odpálil všetko pred celým svetom, sa proste ukázal v tom najlepšom svetle a nedá sa nepovedať na neho nejakú nadávku alebo nejakú kritiku, lebo áno, sem tam, je tam nejaký zápas, aj teraz aj sa trošku dostáva do tempa po tom zranení a však teraz si oddychne 2 zápasíky, keďže dostal trest, už sa to dneska oficiálne potvrdilo.
Takže celkovo ten jeho prínos, ako som už aj spomenul pred chvíľou, ten jeho pohyb bez lopty, ten jeho nábeh do boxu, tie jeho hlavičky, tá jeho výška, tá jeho technika, fakt, že paráda. Ako nemôžeme čakať od neho, že nám bude dávať 40 gólov za sezónu, hej? Ale reálne je, že proste tých 20 on dokáže dať. Hej? Že to bude stredopoliar, ja neviem, taký gólový, ako boli, poviem príklad, Lampard volá kedy, hej? Lampard nie ako trenér, ale ako hráč. A celkovo akože... Bude to obrovské plus, hlavne do budúcna, hej? Že ten chalan, ďalšia vec, že má 20 rokov, hej, plus minus, čiže obrovský klenot, neľutujem, možno tie peniaze, ktoré sa za neho dali, tak proste sú splatené a vrátili sa už niekoľkonásobne. Za mňa je to najlepší nákup leta, aj napriek tomu, že stal 100 miliónov, bez randy. Najlepší nákup za mňa aj posledných možno 10 rokov, ty kokos, vieš, kde si mal takúto rýchlu adaptáciu a góly a asistencia a vplyv na hru. Neviem, akože možno Haaland, hej. Haaland, koho, no dnes sa... Liverpool vyťahne možno Salaha. Akože, hej. Ale ako chápem, z tvojho pohľadu fanúčika Realu Madrid, tak určite povieš a prvý ti napadne Bellingham. Áno, takže z pohľadu... Ani Ronaldo si nepovedal. Hej, taký Ronaldo už je dávnejšie ako 10 rokov, vieš. To je, áno, sa vynašil, okej. Takže, ale... áno, tak z pohľadu, že Real Madrid a posledných 10 rokov, tak je to jednoznačne topka a v tom celosvetovom meritku určite za posledných 10 rokov top 5 prestupov, prosto podľa mňa jednoznačne. Zatiaľ určite, zatiaľ musíme tak poklopať samozrejme. A to zatiaľ, vieš, aj to zatiaľ, ono sa to hovorilo, že už to prestane, no ale neprestalo to, vieš, že stále proste tie góly dáva, top strelec v La Lige jednoznačne, vieš, že ide proste, je jasné, že nebude dávať v každom zápase gól, zase netreba mať úplne prehnané očakávanie, lebo tú laťku si akože nastavil dosť vysoko, ale za mňa celkovo ten pohľad je taký, že ide, bude to gólový, taký ofenzívny záložník, alebo ako nazvem, a fakt, že perfektne, veľký vplyv na hru a hovorím, že takáto adaptácia vo veku 20 rokov, to je niečo neskutočné. To som ešte fakt, že nevidel, nezažil. Brutál. Ešte bych vypíchnul jednu vec, navázal na Marka, že jednak adaptace takto mladýho hráče, ale ešte Angličana. Jo? Když si spomeneme vlastne na Bale, ktorý přecházel do Reálu, tak v podstate celou dobu měl problém s adaptací na kvôli vlastne času, že jo? Když se chodí ve Španělsku spát, zápasy a podobně, jak to prostě tam ve Španělsku celkově funguje, všichni víme. A je super, že Jude vlastně od první chvíle mi přišlo jednak s kabinou, že si netka sednul, že to není jako Bale, který se 4 roky učil španělsky a vlastně se nenaučil, ale že opravdu od první chvíle šel do Reálu se všem všudy, jo? Že opravdu vidím na něm, že fakt chce a vlastně přišlo mi, že jako kdyby to byl prostě rodilej Španěl, jo? Že vlastně vůbec s tou adaptací neměl problém i po téhle stránce, nejen po té herní, ale i po té osobní, což si myslím, že potom na ten má obrovský vliv i na tu hru danou. Mm-hmm. To je jinak dobrý velmi point. Navyše, ako už Marek povedal, že 20-ročný, tak netreba zabúdať, že on tých 20 rokov mal iba pred mesiacom a vlastne do tej La Ligy vletel ako 19-ročný. To je fakt, yes. Akože, to je fakt neuveriteľné. Marek, taká trošku predikcia a také možno trošku podripnutie fanúšikom Mbappého, Haalanda tak ďalej. Má podľa teba Bellingham nakročené na zlatú loptu? Samozrejme, my tú anketu už veľmi nejako nehrotíme, ale je to nejaká téma vo futbalová, tak musíme ju trošku vždycky nejako spomenúť, tak myslíš, že tamto smeruje presne 20-ročný výkaz zlaté lopty Bellingham? No, bude to záležať aj od tých tímových úspechov, hej, že čo dosiahne s Reálom. Ako myslím si, že má na to našliapnuté, určite, ale ak napríklad, že Reál nezíska La Ligu a nezíska Ligu majstrov, tak to bude, vieš ako je tá, ja neviem, tá celá tá zlatá lopta je taká, aká je. No, jasne. A pravidlá sa menia, aj keď už údajne zjednotili, hej, že už sa tam budú tie individuálne viac posudzovať ako tie skupinové a neviem čo všetko. Ale má tam našliapnuté, ak proste ešte uspeje s tým Reálom, nedaj Bože, ešte aj Englani niečo zahrajú na Eure, tak jednoznačne si má tam nakročené. Určite áno, za mňa 100%. Možno ešte iná otázka, že je aktuálne najlepší hráč na svete? Taká lepšie trošku. Top 3. Top 3? Mbappé, Bellingham a ten, jak sa volá, tenor, Haaland. V tomto poradí, hej? To, áno.
Však okay. Jasné, musím dať dvoch realistov na prvé dve priečky. Nie? Dvoch realistov na prvé miesto, to sa presne povedať. Pepa, ja si učiním... Okay. Já si upřímně myslím, že zlatý míč, pokud přijde Mape do Reálu, tak si myslím, že to bude hrozně těžký, že prostě furt si myslím, že rozhodují góly na prvním místě ve zlatý míče. Samozřejmě týmový trofej, ale když budou v jednom týmu, tak to nerozhoduje, že jo? A furt si myslím, že je to jako Haaland a De Bruyne, jo? Je to v podstatě prostě De Bruyne, myslím, že dlouhodobě patří mezi top hráče na světě, ale vlastně je opomíjený. A ve chvíli, kdy tam bude Mape a bude dávat ty góly, na který mu Jude bude přihrávat, tak si myslím, že a bude muset hodně dlouho do Jude čekat. No, možná si vždycky bude sednout na to křeslo mezi top 3 no, v té nominaci, ale myslím si, že ten zlatý míč nevím, jestli je schopný třeba v rámci 2-3 let mít. Já si myslím, že že Bellingham má celkom dobrý hype aktuálně, čo má dost velký vplyv na těch hlasujících, alebo ako to povedať. A ještě by som možno doplnit, že keď sme rozprávali o tom Mbappé, tak veľký vplyv podľa mňa na tých hlasujúcich bude mať aj to, že keď Mbappé oznámi ten prestup do Realu Madrid, to je automaticky plus XY bodov do zlatej lopty. A to myslím akože bez srandy, yes. Tak to proste je. Len tým, že prestúpi, potom sa pozrie na čísla a tak ďalej, to je taktiež veľký bonus do zlatej lopty. Takže to je také dosť zaujímavé. Ale ja by som povedal, že Bellingham za mňa aktuálne fakt najlepší v rámci tejto sezóny, aby som to nehovoril, že práve v tomto momente, pretože tá forma vždy nejako kolíše, raz niekto dá 5 gólov, potom prestrelí z 3 metrov bránu, pozdravujeme Haalanda. A je to také premenlivé, ale v rámci tejto sezóny za mňa teda Bellingham určite jednoznačne na prvom mieste. Ale poďme už trošku k tej kontroverznejšej téme, a to je vlastne ten posledný zápas v rámci La Ligy, aspoň posledný zápas pre nás v rámci La Ligy, keďže to nahrávame v piatok. To vlastne skončilo výsledkom 2-2. Vieme, že Real Madrid doťahoval, Vinicius dal 2 góly na svojom obľúbenom štadióne vo Valencii aj proti svojim obľúbeným fanúšikom. To už je také príznačné celkom. No a potom sme boli svedkami toho, že vlastne v závere zápasu Bellinghamovi neuznali gól, pretože rozhodca ukončil vlastne zápas v momente, kedy tam Carvajal centroval tú loptu. Marek, tak aké si mal z toho pocity možno, keď si to videl priamo v tom momente a možno potom tak po vytrieznutí, že ako vnímaš tú situáciu možno teraz? Tak áno, tam je jediný rozdiel, že keď to bolo v tom momente, tak som bol viac nasratý, ako som dajme tomu teraz, hej, lebo však hlava vychladla a tak ďalej, ale nemení to tú hlavnú pointu, ktorú si myslím o tom celom. Dá sa povedať, že v tom Španielsku sú obrovské problémy s tými rozhodcami a to už bolo predtým. Ej, to nebolo, že zápas Valenciou, ale a myslím si, že Premier League to tiež nie je o nič krajšie, o nič lepšie. Hlavne pri tom rozhodovaní VAR situácií a tak ďalej, proste stále je to taká motanica. Zápas na mesta bol vyhrotený už len tým, že bol vypredaný už asi, neviem, dva týždne predtým, hej, že proste mali čo vrácať, ako keby tí fanúšikovia na Vinícia a tak ďalej, že celé je to tam proste vyhrotené medzi týmito dvoma klubmi. No a čo sa týka tej nešťastnej situácie, tak tiež opäť proste vstup do zápasu úplne nulový. Museli sme doťahovať, ale potom myslím si, že sme si už zaslúžili to víťazstvo, ono prišlo v samom závere a celá tá nešťastná situácia s Kylom Manzánom ťažko povedať. Necitlivo posúdené? Alebo správne takto, posúdené? Vieš čo, takto, že on ukončil ten zápas, gól nemal platiť, hej, ale, jedno veľké ale a obrovské ale, že už ten Degeš, keď pustil ten priebeh akcie, tak už ju mal nechať aj do ukončenia a nepísknuť. Prvý písk bol, keď, ja neviem, centroval Brahim, hej, a tesne predtým ešte krásne na tej fotke to bolo vidno, že už pozeral, že už Jude tam skočí, hej, a hrozí z toho nejaký gólik. Nechce byť nejaký vzťahovačný, ale proste to jednoznačne tak vyplynulo a zrazu odpíska koniec a Jude dá gól a celé zle. Proste mal hneď prerušiť ten zápas, alebo teda ukončiť ten zápas, aby som správne sa vyjadroval po tom odohratí lopty a vybavené. Hej, nikto by nič nepovedal, gól by sme ani nevideli, lebo hráči by už boli na ceste do šatní a zápas skončí 2-2. Ale keď urobil túto somarinu, že proste pustil ten priebeh akcie a zrazu sa rozhodne v istom momente, že to preruší, tak ako škandál, čo ti poviem. Je to obrovský škandál, určite to ešte bude mať, si myslím, že nejakú dohru, aj keď to bude ešte na dlhé lakte, ale
Neviem, no toto je taký môj názor, že gól nemal platiť, to bolo akože to jasné, jasné. Tam sa nemáme o čom baviť, ale proste celá tá situácia, ako bola posúdená a že tu pustil a potom zrazu odpískal, tak to bolo zle, to bol obrovský fail. To sa nestane ani túto na Slovensku v 5. lige, toto. Vieš, v Anglicku by sa to stalo, len tak dodám, ale pohoda. Jasné, jasné, ale vieš, že čo je u mene na tom trikrát písknú do píšťali, vieš, normálne, hej, normálne, však to dokáže škôlkár aj... Ja len dodám, pomalý. Že oficiálne zápas končí prvým písknutím, aby to tak bolo upresnené a jasné. Áno, ale však už písneš potom trikrát a aj každému jasné proste, že je koniec. No jasné, ale túto, ako za mňa vieš... to bolo úplný fail, necitlivé, hrozne odpískané, no. Proste. Hej, no čiže sú tam doťahovačky s tými rozhodcami, celkovo je to napäté, veľmi napäté, neviem čo sa tam, Real obzvlášť, neviem či viete, ale Real Madrid vlastne pred aj takmer každým zápasom, keď sa vyhlási rozhodca, tak na Real Madrid TV vlastne odvysielajú také chyby, ktoré tí rozhodcovia robili proti Realu Madrid, neviem či je to správne alebo nie, to sú už aj také viac politické veci, ale zámer je tam jasný. To tak vyzerá dosť inak konšpiračne toho fanúčka, Barcelona si na tom určite zgustnú, no. No dobré, ale to začala Barcelona, vieš, to Real iba potom, to je... áno, tam... Do tých rozhodcovských vojen sa nezapája medzi Barcelonou a Realom, to priznám sa, neviem. Hej, tam to začala Barcelona, začala tam s tými videami a celkovo, vieš, to začalo keď celým tým Negreirom, hej, že oni nemali čo, tak proste začali toto riešiť. Na to naviazal Real si na tom fičí doteraz a hovorím, že ja to neviem hodnotiť, či je to správne, ale chápem ten zámer a ten zámer je, že poukázať španielskej lige na to, že sa to nerobí dobre. A vieš, už nejaké, ja neviem, 3, 4, 5 videok s tými rozhodcami bolo vonku a teraz ešte toto spraví Gil Manzano. Tak vieš, akože, o čom sa bavíme. Neviem, aký to bude mať. Akože koniec, ale je to celé zle. Každopádne Bellingham teraz dvojzápasovým dištancom. To by ma ešte asi ako fanúšika Realu viacej naštvalo. Presne tak, ešte prepáč, ale naviažem aj na toto, že vieš, on nikoho neurazil, ani nič podobné. Použil tam vulgarizmus, čo každý nadáva, hej, počas zápasu a možno bol akože Manzano to posúdil, že agresívne vystúpil na neho, hej, to je aj také akože oficiálne vyjadrenie, ale však iba hovoril, že mal to byť skurvený gól, hej. Ja by som povedal to isté. No, neviem, vieš, v tých emóciách a všetko, takže nevadí. Je to proste témička teraz veľká o Španielsku, aj v Európe si myslím. Mm-hmm. Já si myslím, že tam přesně průser je v tom, že on zapískal vlastně ve chvíli, kdy 100% jako musel vědět, že, jako, že to je chyba. A mě právě na tom zaráží to, že vyhodil Bellinghama, jo, ze dvou důvodů. První je ten, že vlastně on nebyl první, který na ně nastoupil. Jo, byli tam vlastně hráči Reálu jiný dřív, který dost vehementně se dožadovali gólu a vlastně ty nedostali vůbec nic, byť si myslím, že tam asi taky nemluvili úplně slušně a dostal to až Bellingham. A takže to je jako jedna věc a druhá věc si myslím, že ten rozhodčí si měl vyhodnotit, že to fakt odpískal hodně špatně a aspoň jako nedat tu červenou, jo, vlastně uvědomit si, že hele, měl bych asi pochopit, že teď ten hráč bude naštvaný a snažit se to vlastně jako uklidnit tu situaci a ne, že dám jako červenou, jo, že si myslím, že tímhle to ještě jako podtrh třikrát, že to špatné rozhodnutí, že ještě vyhodil prostě Bellinghama v situaci, kdy si absolutně myslím, že prostě Bellingham šel, byl jako v právu, samozřejmě nebudem se bavit o tom, že ten gól neměl platit, ale prostě ta situace vůbec neměla vzniknout. Mm-hmm. Souhlasím. Tak možno jako... Bellinghamovi Manzano asi jako jedinému nerozumel, tak preto dal jemu žlutou červenou kartu. Ostatně rozumel, tak asi to akceptoval. Každopádně pojďme na nějakou další tému, když nás potom ještě čekají ty kontrakty a skočíme potom na naše Hero, kde pôjdem o tom Bapem. Ancelotti, Marek, začnem tebou, lebo spamätaj si na ten podcast. Ja som dosť v tom podcaste podporoval vlastne Vlada, že s Ancelottim a tá budúcnosť a tak ďalej, že to nejako dlhodobo nevidím. Každopádne teda Ancelotti zatiaľ teda tým prechádza, dá sa povedať, veľmi dobre. Ten tým relatívne dobre funguje, keď sme už spomenuli ten posledný mesiac. A navyše, po tých všetkých špekuláciách s Brazíliou dostal nový kontrakt. Za mňa osobne to bol veľký šok. Možno aj pre každého fanúšika Realu Madrid, neviem, poviete mi. Tak ako to hodnotíš a či je to podľa teba správny ťah, keď vidíme teraz, že napríklad Xabi Alonso bude k dispozícii, možno ďalší rok bude k dispozícii Jurgen Klopp, samozrejme to je doba trošku viac vzdialená. Každopádne Ancelotti s kontraktom, ak sa nemýlim, do roku 2026.
Áno, je to do 2026, máš pravdu. No, ja som si nechal, ako ja som Ancelotti mu veril, hej, proste som bol v tom, že nech sa ukáže, ja som ho nechcel odpísať pred sezónou a skôr by som povedal, že Milo prekvapil, aj keď ešte máme dosť dlhú cestu do konca sezóny. A tuším, som sa aj tak vyjadril predtým v podcaste, v poslednom, čo sme mali spoločný, že chcem sa pozrieť na túto sezónu a po tejto sezóne mi povedať, že áno alebo nie. Čiže áno, súhlasím s tebou, že prekvapením bolo, že sa klub rozhodol už vlastne tak skoro. Vianocami to bolo ešte, áno, tak skoro, hej, že výsledky boli dobré, zase áno, ak vychádzali z tejto sezóny, tak jasné, tam nie sa čomu čudovať. Ale ešte zohľadom na to, že majú prísť noví hráči, má sa ten kader trošku obmeniť počas leta, tak práve som chcel ako keby na základe výsledkov z tejto sezóny usúdiť, že čo za Ancelottim. Ale to tak sám pre seba, hej, nie, že teda neradím nikomu, že ako, sa, ako mal postupovať klub, však klub vie sám najlepšie, ale respektíve vedenie, že čo urobiť, ako urobiť. Za mňa, aby som povedal ešte jednu vec, je Ancelotti a Real Madrid patria k sebe. Hej, sú tam proste fázy, že áno, prečo teraz Brahim nehral proti Lipsku, prečo toto, ale jednoducho celkovo, keď si to zhodnotíme, tak ja chápem, že Xabi Alonso je geniálny, ja ho žerem, ja mu prajem aj všetko, úplne fakt, že masaker, fakt, že klobúk dole, strašne mu prajem aj ten titul aj v Európskej lige, aj v Bundeslige. Takže viem, že bude voľný, ale ja preferujem proste toho Ancelottiho, toho Karla, vieš, lebo už do 2026 počkajme a uvidíme, čo sa stane, lebo neviem ti to ani vysvetliť, ale ten Ancelotti... Ťa neláka proste... 25 klop vôbec? Nie. Vážne? Ty vole. Nie, vôbec, akože, vieš, klop... Ja chápem, že už bol koľko 7-8 rokov v tom Liverpoole, 8, ak sa nemýlim, a proste možno je už vyhorený tlak jedno s druhým, ale 2026 uvidíme, ako sa rozhodne ten Ancelotti, alebo respektíve ako sa klub rozhodne. Potom by som ja prial, už skôr by som preferoval toho Xabiho ako Kloppa, lebo ja mám rád to, že Zidane bývalý hráč, Xabi Alonso bývalý hráč, toto sa mne veľmi páči. Ak zvykneme hovoriť my s Lukim DNA Realu Madrid. Hej, presne tak. Čiže ako ja som fanúšik Ancelottiho a momentálne podpísal do 2026, ja som s tým OK, aj keď hovorím sám pre seba, som si chcel počkať do konca tejto sezóny. A proste... Možno sa balíte Brazílie. Hej, možno. Ale vieš, ono, tam nejde teraz, už to není, že sú zápasy, kedy hráme pekne a povieme si, že super, sú zápasy, ktoré nehráme pekne, ale postupíme alebo vyhráme Ligu majstrov. Hej, ten ročník zase tam sme nehrali pekne, ale sme ju vyhrali. Čiže, vieš, toto je proste o tom, ten futbal je o tituloch, o tom úspechu a proste ten Real patrí, teda takto, že Ancelotti patrí do Reálu a myslím si, že je to takto OK. Hej, čiže ja nie som odporca. Napríklad viem si predstaviť Vlada teraz, keby tu bol, tak by s úžasom hovoril, jasné, Kloppa, berme, ale treba to brať, hovorím aj z pohľadu toho, že je záruka, keď príde Klopp, že to bude fungovať. No, vieš, keď vidím teraz, čo sa deje na tom trhu, že je pár svetlých výnimiek a to je napríklad, že ja neviem, Xabi Alonso alebo nenapadne ma teraz niekto iný, hej, ale skôr je tých negatív, veď tí kokos, tí tréneri sa odvolávajú, čiže ceňme si to, že tam máme tohto Dona Karla, senilného, pomaly dôchodcu, ako by ho Vladenko nazval. A nechcel by som riskovať, nechcel by som ísť do risku momentálne fakt, že s nikým, lebo teraz to už ako tak funguje, nejak je to zabehnuté a teraz čo, chcem rýchlo Kloppa, lebo je voľný, neviem, lebo ty kokos, fakt, že vidíš tie ostatné kluby, že ako to funguje s tými trenérmi. A no, prakticky to žiadny len... tým toho manažera, no? Akože máme tu City, OK, Liverpool, kde to už končí, ale keď pôjdeme potom vlastne nižšie, tak OK, Arsenal celkom zastabilizovaný, ale v rámci Premier League už potom žiadny manažer nie je nejako zastabilizovaný, dá sa povedať. V Bayerne už jeden skončil, v Taliansku na Pioliho sa kidá, na Allegriho sa kidá, OK, Inzaghi je celkom oslavovaný, Neapol už vyhodil dvoch manažérov, PSG Enrique, môžeme povedať, veľká neznáma. Skutočne, akože tí manažéri teraz sú takí, že
Niekedy si je ťažko aj vybrať, že koho vlastne by si chcel, lebo nájdeš veľa dôvodov, prečo by si niekoho nechcel. No je to tak, je to tak, ale to presne teraz si to pomenoval, hej, že o tom to je, že teraz je to obrovská hra, tie kluby nemajú trpezlivosť, vieš, obrovské bilióny sú v tom futbale a sa čudujem napríklad, že ešte Pochettino je tam, kde je, hej, a tak ďalej, čiže je to extrém, ja nerad by som išiel do toho rizika, máme tam toho Karla nejak, zase, dobre, pomenujem si aj tie pozitíva, vieš, je zásluha aj Karla Ancelottiho, že Bellingham je momentálne tam, kde je, lebo podľa mňa je. Hej, našiel mu to miesto, dal, hrá úplne inú rolu a dajme tomu ako v Dortmunde, proste dal ho tam, hej. Vinicius tiež rozbehol sa pri Ancelottim, hej. Čiže nie je to možno len o tej krásnej hre, ale je to aj o tom manažovaní tých ľudí a toto má Carlo zvládnuté. Hej, on príde do šatne, on nemusí nič, už tam je ujo Carlo a vieme, čo máme robiť, hej. Takže práve z tohto dôvodu, že vidím, čo sa deje vo svete futbalu, tak celkom som aj rád za to Ancelottiho, že ho máme, takže asi tak. Pepo, čo ty a Ancelotti? Možno aký máš k nemu nejaký, poviem to, vzťah, lebo u Mareka ten vzťah už tak poznáme. Ty si nováček v našom podcaste, tak môžeš kľudne do toho nejakého vzťahu a potom to predĺženie kontraktu nejako rozobrať. Hele, ja to mám asi podobne ako Marek. Ja mám Karla rád, pretože když si vezmu historii našich trenérů, tak som vlastne ako nikdy nevidel v reálu lepší fázi asi kabiny než dneska. A myslím si, že pokud přijde ten nejmenovaný Francouz, tak si myslím, že bude extrémně důležitý mít vlastně jako nějakou silnou osobnost, která umí si dát respekt a pořádek v kabině, protože to Galacticos už tam vlastně zase bude. A myslím si, že i on je ten typ člověka, který to je schopný zvládnout. Přesně jak říkal Marek, on přijde do té kabiny a ty hráči už prostě ví. A je to i vidět v tom zápase, na oslavách, gólu, všude je to vlastně vidět, že fakt v reálu je super kabina. A spoustu hráčů o tom mluví i po zápasech, že opravdu v reálu je top atmosféra. Noví hráči říkají, že jsou přijatý úplně skvěle kabinou. Ancelotti vlastně s hráčema hodně mluví, s hodně s malýma hráčema mluví. A vlastně neděje se taková ta doba, kdy tam spoustu hráčů veřejně vlastně říkalo, hele, já nevím, proč nehraju. Jo, což se mi přijde, že teď se přesně neděje a i hráči, kteří nehrajou, tak jsou vlastně v pohodě. Nejsou vlastně naštvaný na to, že nehrajou, nebo minimálně to nedávají znát. Když to v dobách, kdy tam byly Zidane a podobně, tak ty hráči vlastně veřejně vystupovali a říkali, že neví, proč nehrajou. A taky bych pojmenoval ještě jednu věc, a to je nejen Carlo Ancelotti, ale i Davide Ancelotti, jo, což je vlastně jeho syn, asistent v jednom. A on je i typ člověka, který hodně řeší právě taktické věci. A myslím si, že oproti angažmá, když Ancelotti měl u sebe Zidana, toho prvního, tak dnešní Real je hodně takticky vyspělej. Jo, že vlastně dokáže se přizpůsobovat i svojí hrou různým týmům, že dřív to bylo o tom, že Real si hrál prostě furt svoji hru. A dneska mi přijde, že Real se víc i přizpůsobuje to, proti komu vlastně hraje. Jo, že se Karlo nebojí střídat rozestavení. Přesně jak přišel Bellingham, udělal si diamant, který se do té doby vlastně vůbec nehrál. A to se mi strašně líbí. Takže určitě jedna věc je ta, že vlastně není moc kde brát. Guardiola, tam je to navždycky pase, to víme všichni. Enrique to samý. A Kloppa upřímně přesně nevíme, co to jako čekat. Live byl jako poměrně dlouho, taky tam neměl i občas světlý chvilky. A myslím si, že Karlo je zkoušený. Víme, že to prostě funguje, víme, že kabina funguje, takže vlastně není jediný důvod, proč si říct, hele, chcem to vyměnit. A myslím si, že i to jeho prodloužení hodně stálo na tom, jestli třeba mu přivedou útočníka. Myslím si, že ve chvíli, kdy on se podpultově dozvěděl, že ten útočník přijde, tak si myslím, že i pro ně to byla ta zelená prodloužit, že si myslím, že kdyby věděl, že ten útočník nepřijde, tak si myslím, že možná ho dneska příští sezónu vidíme v Brazílii, ale tím, že on věděl asi pravděpodobně, že ten útočník přijde, tak si myslím, že i to byl ten, pro něj ten zlomový bod, proč si řekl, to má smysl. Jo, to je určitě dobrý point. Ja som inak potom zvedavý, inak aj v našom Discord backstage sa tak vlastne nejako tentokrát Heby akože rozčulie, že čo keď mu nevíde úvod sezóny Ancelottimu, že čo bude ďalej. Ja, ale toto sme si presne hovorili aj pred touto sezónou, hej, aby som nadviazal na tie Hebyho slova, alebo tiež to akurát čítam. Toto sme si povedali aj pred minulou sezónou, teda pred touto sezónou, že po dvoch mesiacov vyletí a tak ďalej, a kde sme. Hej, že nehrajme na to, že čo by bolo keby, ale hrajme na tie fakty, že proste to funguje, dobre to manažuje a ja neviem, čo má prísť teraz vyhorený Klopp kvôli tomu, že je voľný. Za mňa nie. Hej, sám povedal, že ani nebude trénovať.
Áno, áno. A presne tak, presne tak. Ale vieš, že keby, hej, keby. No jasne, keby. Nebral by som ho proste. A takisto Xabi Alonso, že krásne, praje mu to, vybuchol, všetko super, ale je to záruka toho, že bude úspešný aj v Reale Madrid? Nie je. Hej, čiže teraz vidíme ten Karol aspoň do toho, hej, ten people management tam má vybavený, vyriešený, sem tam aj dobre zahráme, krásne, hej, sem tam nie. Čiže aj takto to je, treba sa na to takto pozrieť a hlavne to začlenenie tých hráčov geniálne dokáže ako keby napasovať tú rolu toho hráča, to sa teraz očakáva aj od toho Francúza, keď príde, že nejak mu to tam vymyslí a aby to fungovalo, hej, aby bol Vini v pohode, aby bol Francúz v pohode, aby bol Bailey v pohode, čiže presne kvôli tomuto, že čo ak sa 2 mesiace, no tak nič, tak sa vyhodí, príde Raúl dočasne a potom sa vyrieši niekto, vybavené. Rovnako by sa ale samozrejme mohol vyrieť Xabi Alonso po 3 mesiacoch, rovnako ako Lopetegui a bol tam ešte Solari, ak sa nemýlim, nie, tieto dvojice a potom prišiel Zidane. A taktiež vlastne prišli a hneď odišli. Čiže to takýto slovník vlastne môžeme povedať na úplne každého manažera, lebo to, že sa darí Xabimu s tou jeho 3-4-2 jednotkou v Leverkusen s nejakými hráčmi, neznamená, že príde do Reálu a tiež vyhrá každý zápas. To je proste tak veľmi jednoducho povedané. Takže v tomto smere treba možno niekedy myslieť aj pozitívne. Ja viem, že kedy sám som negatívny, ale väčšinou som negatívny v... keď sa rozpráva o Manchester United, nie o Reale Madrid. Takže asi tak. Mimochodem ešte nezapomínejme, že Zidane už je poměrně dlouho bez angažma a nechal se slyšet, že už by se chtěl vrátit. Takže další návrat. Ještě další návrat. Ani bych se tomu upřímně jako nedivil. Ja nefandím Reálu, ale ja by som si to neželal, pretože u mňa to bolo neuveriteľné peklo sledovať Real Madrid pod Zidanom. Aj keď ste vyhrávali tie Ligy majstrov, ale u mňa to bolo hrozné peklo. Ja to je presne to, vieš, že vyhrávali sme, no, v histórii to je, ale tiež by som mu Zizuho momentálne nebral, hej, už proste tá etapa je podľa mňa ukončená. Ukončená. Áno, áno, a už teraz sa potrebujeme sústrediť na iných, no, takže... Takže tak. Dáme si ešte takú jednu otázku a pôjdeme na toho Francúza, ktorý si tam podáva ruky s katarským šejkom, s Macronom a podobne. Veľká, aj potom Hiro, vieš, už môžeme spomenúť jeho meno, už nikto nás nenapadne a tak ďalej. Tak to je tým Francúzom a teraz boom, Coman. Hej, no presne, alebo Dembele, nie? Dembele ešte lepší ako Coman. No, každopádne. Kolomuanej tiež dobrý, no. Tak väčšinou končíme podcast, tú YouTube časť takou otázkou, že čo nejako očakávate do zbytku sezóny, kedy to budete hodnotiť, že tá sezóna bola úspešná. Samozrejme, my sa tu ešte stretneme možno po nejakom úspechu v Lige majstrov, možno pred prípadným úspechom v Lige majstrov, alebo po neúspechu v Lige majstrov, čiže bolo nejaké vypadnutie v štvrťfinále. Tak ako by ste to zhodnotili, čo možno očakávate, s čím by ste boli spokojní? Môžeš, Pepa, teraz ty. Tak já si myslím, že liga je samozřejmost, že pokud bychom se neuhlídali v této fázi ligu, tak je to fakt blbý. Takže si myslím, že liga je samozřejmost a můžeme to hodnotit jako úspěch určitě s tím, že jsme vlastně bez klasického opravdu útočníka rotovýho dokázali dát tolik gólů a tak to si myslím, že za mě by byl obrovský jako úspěch zpětně potom. A samozřejmě dneska už je to jako povinnost. A ta Liga mistrů upřímně si myslím, že je obrovská šance, protože vlastně vidíme Barcelonu bez formy, vidíme Bayern bez formy, vidíme spoustu dalších týmů, i to PSG vlastně není přesvědčivý a jediný, kdo opravdu reálně teď tu formu má, tak je to City a i to si myslím, že je hratelný, že jsme prostě schopní i to City opravdu přehrát, zároveň když se nám vrátí Courtois, Militao, tak si myslím, že ten tým o to bude silnější, i když Lunin chytá skvěle, ale myslím, že ten Militao tam bude strašně moc znát, jak mentálně, tak i fyzicky na té hře, takže si myslím, že jsme konkurenceschopní i tu Ligu mistrů úplně v pohodě dát, takže za mě úspěch sezóny bude nejen Liga, ale i Liga mistrů. Marek, ty? Ako pozitívne, tak, alebo... Vieš, ja ako fanúšik Reálu, tak nemôžem mať nejaké malé nízke očakávania, vieš. Čiže určite La Liga, Liga majstrov a potom nadviažem ešte na to, že Kurto a Militao sa síce vrátia, ale nemal by som zase veľké, hej, ale že nemal by som od nich nejaké obrovské očakávania, nakoľko
to zranenie, ktoré mali, vieš, oni 3-4 roka nehrajú a ja sám som si tým zranením prešiel a to je peklo, to sa učíš na tú nohu znova chodiť doslova, lebo však to svalstvo máš ochabnuté a vôbec to nefunguje tak, ako má. Čiže ja si myslím, že už títo páni budú určite prospešní, ale nie v tejto sezóne už. Hej, to, ja si myslím, že to tak bude. Ideálne, ak by sme si zaistili titul v La Lige čo najskôr, a následne už by mohli dostávať aj také šance, vieš, takých tých menej podstatných zápasoch. A to by bol presne ten priestor, kde by troška chytili aj ten rytmus a nejakým spôsobom by fungovali. Ale že by boli nejaká extra výpomoc do Ligy majstrov, tak to si ja úprimne nemyslím. Hej, aj keď som rád, že už pomaly začínajú trénovať aj vonku na trávniku. Ale nemám akože veľké očakávanie o toho, že by pomohli už v tejto sezóne. Čiže vrátim sa k tomu, očakávam La Ligu, určite titul a takisto aj Ligu majstrov. Tak to som vedavý, teda hoši, či vám to vyjde. Samozrejme, necháme, ale uvidíme. Dnes to nejako zapíšem, dúfam, že vypadne nejaké štvrťfinále, potom vás tu pozvem do podcastu a hneď sa na vás vytiahnem. Ja si tak píšem. Vieš, Vilko, ale čakal som niečo iné od fanúšika Realu, že ti povedal, ja viem, že nechce vyhrať Ligu majstrov, vieš. Ja to tak beriem úplne, akože ja to chápem. Ja si popravde nemyslím, že to vyhráte, ale chápem ten pohľad. Ja no však to si nemyslí nikto, iba fanúšik Realu. Ja preferujem Barcelonu. Ja som starý, okay, známy kritik Barcelony, tak teraz všetkých. To ti tak uverím toto. Dobre, každopádne, ideme teda na Hero, kde sa budeme baviť o tom Rabiotovi, no a ktorému tiež končí kontrakt. No a bežte tam, Hero Football netradične, streamujeme Ligu majstrov, streamujeme aj víkendové zápasy, ktoré sa vlastne behom tohto víkendu už niektoré odohrali, niektoré sa ešte odohrajú, keďže podcast vyjde zrejme v nedeľu niekedy do obeda. No a bežte tam. Takže ďakujem Marekovi, ďakujem Pepovi, ideme na Hero. Čaute. Čau, čau. Čauko. Jednoznačne som stále za to, Vilko, ako niekoľkokrát som sa zmienil, že chcem, aby prišiel a už naozaj, keď nie teraz, tak už nikdy, no, takže jednoznačne. Ako keby teraz neprišiel, tak to už bolo akože, to už vydrbal, tým, ja už by som bol hotový z toho. Dobrá, toto je presne pre mňa hranica, že ak teraz nie, tak nech ide do pí. Keď som bol v Paríži na finále 2022, tak vtedy krátko predtým oznámil to, že predložil zmluvu s Parížom a následne v tom fanušikovskom kempe, kde boli sami fanušikové Realu Madrid, bolo nás tam asi 20 000, tak tam proste si iné nepočuli, iba nadávky na Mbappého a tak ďalej, čiže on ako má dosť tú veľkú fanušikovskú základňu, ktorá mu aj nedôveruje, neznáša ho a tak ďalej. Však keď sú teraz s tými hráčmi rozhovory, hej, a pýtajú sa, že čo by chceli dosiahnuť a tak ďalej, tak Vinicius nepovie nič iné, iba že chce mať viac zápasov za Real Madrid, ako majú Modrič, Kroos, Benzema a tak ďalej. Že tam vidíš to vnímanie a to nastavenie, že ako sú tí hráči